Si aj ty netrpezlivá? Všetci by sme chceli výsledky rýchlo. Najlepšie hneď. Schudnúť okamžite. Ideálne by bolo mať Arabelin prsteň, otočiť ním a hotovo. Najlepšie bez nejakej námahy, aby som preto nemusel nič urobiť, aby sa to proste stalo. Mám pre teba dve správy. Jednu dobrú a druhú zlú. Začnem tou zlou. Neexistuje žiaden zázrak na chudnutie. Neexistuje žiadna zázračná tabletka, neexistuje žiaden zázračný recept, ani žiadna ingrediencia v jedálničku, ktorú buď uberiem alebo pridám a ono sa to proste stane. Musíš ty vytvoriť nejakú akciu. Musíš vytvoriť nejakú aktivitu, musíš niečo urobiť preto, aby sa to stalo. Takto funguje tento vesmír, zákon akcie a reakcie. Takže je treba preto niečo urobiť. Tá dobrá správa je, že 80% úspechu toho chudnutia je strava. A my všetci jeme každý jeden deň. Takže nemusíš robiť nič navyše. Aj tak každé ráno vstaneš, máš nejaké raňajky, potom sa zastavíš na nejaký obed a potom máš nejakú večeru. A možno nejaké drobnosti medzi tým, to je nepodstatné. Podstatné je to, že tak či tak vyvíjaš úsilie. Rozmýšľaš nad tým, čo budeš variť, rozmýšľaš nad tým, čo máš nakúpiť, jednoducho nad tým tráviš nejaký ten čas a venuješ sa tomu. Takže jediné, čo potrebuješ, je ten jedálniček upratať. Vedieť, čo s čím, kedy a koľko, aby si z toho mal výsledky. A keď už to robíš, že ješ každý deň, tak prečo v tom nemať poriadok a vďaka tomu mať viac energie, lepšie sa cítiť, obliecť si tie šaty, ktoré visia v skrini už nejaký ten rok, mať lepšie sebavedomie, vyliezť v lete v plavkách na tú pláž a byť so sebou spokojný. Stačí takto málo. Viac ako 20 rokov skúseností, za ten čas sme vypracovali program. Máme jedálničky, ktoré tvoríme na mieru a je to všetko premakané cez skúsenosti s klientmi, ktorými sme si prešli. K tým jedálničkom dávame recepty, vyše 80 receptov, kde nemusíš si lámať hlavu nad tým, čo máš zase variť. Je to vyratané, je to vypočítané, nemusíš to vážiť, nemusíš to počítať, jednoducho si uvaríš recept a vieš na 100%, že to máš urobené tak, ako máš mať a vieš, že ti to prinesie výsledky. A keď to robíš naozaj dobre, tak pravda je taká, že tie výsledky naozaj prichádzajú rýchlo. Není to zo dňa na deň, ale už po týždni vieš vidieť prvé výsledky. Takže pokiaľ máš trošku trpezlivosti, pokiaľ máš trošku ochoty urobiť niečo preto, aby tam boli tie výsledky, tak máme ten systém na to pripravený a vymyslený. Stačí chcieť, stačí sa rozhodnúť, stačí sa ozvať. Môžeme sa pozrieť detailnejšie na to, ako to celé vyzerá, ako to celé prebieha. A už o týždeň môžeš vidieť prvé kilo dole, môžeš sa cítiť lepšie, mať viac energie, vidieť, že to funguje. To ti dodá ďalšiu motiváciu a odhodlanie pokračovať ďalej a už za mesiac to môže vyzerať úplne inak. Okrem toho celého, k tomu máme aj tréningy. Pre tých, ktorí majú viac času a viac ochoty, tak máme aj online cvičenia. A čo je asi najpodstatnejšie je, že v celom tom procese chudnutia ti s tým ja pomôžem. Budem ťa viesť a prenesiem ťa všetkými prekážkami, všetkými otázkami, všetkými neistotami. Jednoducho ťa prenesiem tým systémom, aby si nielen schudol na základe slepého dodržiavania nejakého plánu, ktorý keď potom s ním sekneš, tak priberieš späť, ale ja ťa tým prevediem, aby si to pochopil, aby si sa to naučila, aby si tomu rozumela, aby si schudla a vedela si tú váhu udržať navždy. Aby si ty rozumela tomu, čo môžeš jesť, kedy môžeš jesť, ako môžeš jesť a že v skutočnosti môžeš jesť všetko. Že sa nemusíš obmedzovať, že si môžeš dať naozaj aj tú zmrzlinku, aj ten koláč, aj čokoľvek a dokážeš schudnúť a udržať si tie výsledky bez toho, aby si musela niečo zakazovať, aby si tam mala prísne pravidlá musíš a nesmieš, lebo sa to inak nepodarí. Podarí. Vieme, ako to funguje, stačí sa ozvať.